Takže v tomto videu sa budeme pokúsiť uloviť Gorecku, Sancha, Červeného, Levandovského, proste všetky tie najlepšie karty a popravde všetci čakáme a vieme, že nám padne samozrejme Baku. Otváraš peky vo FIFA, ale padá ti hovno? Chceš si zahrať s najlepšími hráčmi v reále, nemáš coiny? Preto navštív stránku u7buy.com a pri objednávke použij kód FUZY pre 5% zľavu. Každopádne, vítajte u ďalšieho videa. V tomto videu ideme otvoriť naše Gold 1 odmeny. Ušla nám vtedy Elita tento minulý týždeň, čo bola veľmi ťažká víkendovka o 21-8. Tuším, sme skončili. Pred poslednom zápase som prehral ten, proste, ktorý už má stále Elitu. Takže bolo to veľce ťažké. Každopádne máme Gold 1 odmeny, tie si otvoríme. Otvoríme si možno aj Bundespeak a tak ďalej. A potom možno aj nejaké tie vaše odmeny. Takže let's go. Takže Liga Nospec na našom účte. Neviem, kto by taký bol dobrý. Ten Portugalec a potom ten Brazílčan, ten Otavio. Takže poďme sa pozrieť, kto padne nám. Bude to Portugalec, PZ. Let's go, to je už im tretí alebo štvrtý najlepší. Rafa 91 rated. Vieš čo, to si možno vyskúšam aspoň na tej lavičke. Jediná mínus na ňom je trojvidičková weak foot, okrem toho má perfektné staty. Môžete vidieť fakt akože dosť nabombená karta. Na markete stojí nejak 100 tisíc, no okej, 80 tisíc, ale stále akože, dobre, no nič, máme tu teda naše fučem z odmeny. Gold jednotka, keďže nám to vtedy ušlo tesne, no a uvidíme, čo to bude. Takže s píkou samozrejme, najlepší by bol samozrejme Gorecka pre nás, ten by aj šiel aj do týmu, keby nejakým zázrakom padol. Okrem toho, až tak ma moc nezaujíma. Samozrejme, Sancho by bol perfektný, ale uvidíme. Takže prvý player pick bude úplne katastrofálny, bude to Sabitzer, toho zoberieme, najvyšší rating a that's it, I guess, tu nie je žiadna lepšia možnosť. Každopádne, dobre, poďme na druhý player pick rovno a z neho to bude Otavio a Müller. Že asi Müller, to nie je úplná katastrofa, I guess, ale nič nám to v týme nezmení, takže žiadne zázraky sa nedejú. Ako vždycky s pickou sa nedá podľa mňa skoro nič čakať nikdy, čiže poďme otvoriť tieto 100 kapeky najprv. Toto je prvý 100 kapek z víkendovky. Poď nejaký Volkout tam šupni. Je to Volkout z prvého? Není to modrá, shit. Je to iba Inform. Je to... poď, Dembele! Není to Usman, škoda. Ale je to tuším čo, 86? Neviem ani koľkátka to je. 87 rated Inform, škoda. Som myslel, že tam bude Usman. Ten je jediný taký, čo stojí dosť. Takže bohužiaľ nie on. Ale je tu Karim Benzema aj Modrič. Takže 3 Volkouty v jednom peku. To nám zarobí minimálne nejakých necelých 100 tisíc. Pomená druhý 100 kapek. Poď, že by back to back Volkouty. Je to ďalší Volkout? Není to zase modrá, škoda. Je to obyčajný Volkout. Švajčiar, je to najhorší walkout hre, samozrejme, že Sommer. No okej, druhý pek už nebol nejaký zázračný. Aha, dva walkouty zase, sice tie najhoršie, ale aj to sú nejaké coiny, 25k za každého, alebo 20 tisíc aspoň. Tak to ideme submitnúť, no a let's go. Uvidíme, hlavne nech je tu tocka, hlavne nech tu je tá tocka, lebo please bro, daj tam tocku, poď. Je to toc? Je to Sabitzer, ktorý nám padol aj v modrej verzii. Okej, není to žiadny zázrak. Čiže 5x83 plus Bundespeak. Ešte som nevidel, jak to tu padá, tak sa poďme na to pozrieť. Uvidíme. Poď, hlavne nech je tam tocka. Poď, chceme vidieť modru. Dávaj to tam. Je to Walkout. Je to modrá. Je to Team of the Season. Bude to Sabitzer. Kámo, prečo padá v kuse Sabitzer? Mne padol červený, potom mi padol modrý z piku. Teraz prídem tuto na chalanov účet, padne mu z peku. Z čoho ešte môžeme peknúť Sabitzera? Seriózne, ten Sabitzer je všade. Dobre, no nič. Snáď ešte za ním môže byť nejaká tá tocka. A je, OK, síce je to hovorím, André Silva asi najhorší toc hráč, spolu s Bakum, I guess, ale aspoň sú tu dve tocky, takže v rámci vysokých ratingov to aspoň môžeš dať do SBC, takže to nebola úplná katastrofa. Takže ďalší 85 plus pík, poď. Hlavne nech tam není Sabitzer, poď. 3! Čo to je, kámo? Seriózne, ten Sabitzer je všade. Aj bože, 3 toc karty a všetky tie najhoršie, bohužiaľ, no. Walkout z prvého 15 kapeku. Čo to je? Inform obyčajný? Neviem. Švajčiar. Aha. Nie. OK, dobre, ani neviem, kto to je. Dobre, som si hovoril, či to je Sommer, alebo kto. Fasnacht. Dobre, let's go, máme tu gold 2 odmeny, tak poďme sa pozrieť na to. Z mojich pikov nič moc, takže možno tuto niečo bude. Let's go, poď, niečo dobre. Bude tu... To je absolútna katastrofa. Poď, niečo dobre, kámo, poď, aspoň niečo slušné. Lacroix! Čiže zase som zabudol, jak sa číta, už mi to ľudia písali v čete. Lacroix, ja neviem, proste ten Francúz na SOčku, to je veľký win, let's go, nejakých 400 kastoj na markete, takže to je celkom cool. Dobre, Lacroix, tak to je celkom slušný set, aspoň to zachránil, ten Lacroix, takže môže byť 25 kapek. Je to walkout, není to modrá, bohužiaľ, ty vole, padá veľa walkoutov dneska aj na mojom účte, ale žiadna modrá. Francúz, SU, je to Karim Benzema, ten padol aj mne, lol. Dobre, tu sú rovno normálne, že dva walkouty, takže cool, Sterling aj Benzema, nájsť aspoň nejaké coiny. Čo tu bude? Je to walkout, je to zase obyčajný walkout, reálne pek. Dneska sme asi nepekli žiadnu tocku. EZ, je to Paul Pogba, okej, okay, not bad.
Dneska samé walkouty, veľa walkoutov, ale žiadna tocka, tuším, ak sa nemýlim, z negarantovaného peku. Ok, 85 tu je ešte not bad. Máme tu silver 1 odmeny, tak uvidíme, či z toho niečo nevylezie, nejaký zázrak. Teraz tu budú len aj sleduj. Bude to lepší player pick ako u mňa za gold jednotku. Sleduj to sem. Čo to bude? Je tu... Rafa. Liga no spek, ok. Let si uvidíme, či niečo. Ešte som z toho nevidel Gonçalvesa ani Otavia jedného. To tento raz príde. Poď Portugalsko alebo Brazília. Coates. Ten Coates spadá inak dookola. Už som ho asi piatýkrát pekol tuto u ľudí. Okej, Bundespek, no nič. Tie boli fakt katastrofálne. Tak uvidíme. Snáď to tento raz bude niečo lepšie. Fakt, nepekli sme z toho nič neuveriteľné. Najlepšie, čo z toho vyliezlo vtedy, keď sme to otvárali minulé, tak bol Coman a tuším Miller. Takže poď, daj tu niečo dobré pre zmenu. Je to Haaland, neverím, ľudia, vedíte tomu, práve sme pekli niečo dobré z garantovaného TOTS Bundespeku. Neverím vlastným očiam, normálne, že fakt tam vyliezlo niečo, čo stojí viac ako ten pek samotný. Aleluja, ty vole, aleluja. Koľko vlastne stojí teraz na markete, on není až taký drahý, že? No, ako je drahý, ale není až tak drahý, 650k. Vyzerá zaujímavo, ako rozhodne je to fan karta. Samozrejme veľký mínus, trojvidičkové skilly aj weak food, ale vyzerá ako, že fan karta rozhodne môže byť celkom fun na vyskúšanie. Takže, veľce slušné.